Ahojte, vítam vás pri našom najnovšom rozhovore. Moje meno je Marcela a dnes sa porozprávam s veľmi šikovnou Slovenkou Veronikou, ktorá sa venuje organizovaniu domácnosti a rôznym kreatívnym veciam. Prajem vám príjemné počúvanie. Veron, prezrať na úvod pár slov o sebe, koľko máš rokov, odkiaľ pochádzaš a tak. Ahoj. Ahojte všetci. Takže už ako vidíte, volám sa Veronika, mám 33 rokov a pôvodom som teda zo Spišskej Novej Vsi, ale už dlhodobo žijem v Bratislave, kde sa venujem povedzme marketingu po tej profesnej úrovni a popri tom si splňam takú moju, alebo si teda naplňam takú svoju možno vášeň v úvodzovkách a teda to je organizovanie domácnosti alebo upratovanie, i keď to pre niekoho nemusí byť vášeň, ale pre mňa teda je, lebo ten poriadok a taká precíznosť alebo proste nejaký zmysel pre detail je mi tak nejako vrodená, odkedy si pamätám, takže to tak robím popri tom. A zároveň sa venujem trošičku aj tomu Instagramu, kde všetky tieto moje záľuby sprostredkúvam ďalším sledovateľom a nájdete ma ako Special Edition Live. Ešte keď sme si dohadovali tento rozhovor, tak neviem úplne presne už, ako to znelo, ale ja som ti napísala, že sa mi páčia tvoje handmade výtvory. A ty si ma vtedy úplne vyviedla z omylu. Také vtipné mi to príde, že ďakujem, že si ma nevoviedla do omylu. Že vlastne handmade ani do it yourself, alebo nerobíš, ale ide skôr o nejakú recykláciu veci. Vieš mi teda na úvod vysvetliť rozdiel medzi týmito pojmami? Pretože ja som to vnímala doteraz ako jedno. No, ja to skôr takto poviem, že keď mi niekto povie, že handmade, tak pre mňa to znamená, že ide o človeka, ktorý robí naozaj nejakú tvorbu. Čiže handmade tvorbu, takže niečo sám tvorí od piky. Čiže si nakúpi materiál a proste vyrobí nejaký výrobok. To ja nerobím. Čo sa týka do it yourself, čiže DIY nejakých projektov, tak áno, v istej miere to robím, ale veľmi maličko, lebo nie je to teda taká moja špecializácia. Ale je to veľmi akože podobné tomu handmade. Ale už pre mňa handmade je niečo pre mňa oficiálne, že čo si viem reálne kúpiť, tam tak akože zapadajú tvorcovia, ktorých naozaj sledujem, majú nejaký e-shop a podobne, kdežto DIY sú ľudia, ktorí majú záľubu v tom, že si doma niečo vytvoria, pretvoria a podobne. A čo sa týka tej recyklácie a upcyklácie, o ktorej som ti hovorila, tak pre mňa to zase znamená niečo také, že človek sa nasťahuje do bytu, ktorý nie je možno podľa jeho predstav, nechce alebo nemôže do toho vraziť veľa peniažkov, tak hľadá nejakú cestu, ako by si ho pretvoril alebo urobil zo starých vecí, už ktoré sú teda používané, niečo nové. Čiže to zapcykluje a dá tomu ako keby nový život a môže sa to ďalej používať. Čiže takto mám nejako rozdelené. Takže ako nebola si úplne že ďaleko, že to DIY má niečo s tým aj spoločné samozrejme, ale je iné, keď niekto proste si povie, že dnes idem vytvoriť stôl, tak idem do nejakého špecializovaného obchodu, nakúpim si drevo a vyrobím si stôl, kdežto ja už ten stôl mám a len si poviem, že ako by som ho mohla proste zrenovovať alebo urobiť, trošku ho osviežiť a proste začať ho znova používať. A vlastne táto upcyklácia je tvoja obľúbená technika. Môžeme to tak povedať. No, asi áno, akože technika to asi nie je to skôr taký životný štýl, že ten človek naozaj pozerá na všetko, čo by mohol zrecyklovať, upcyklovať. Netýka sa to len nejakého nábytku, týka sa to všelijakých možných nádob. Tá recyklácia sa týka aj, alebo respektíve recyklácia, upcyklácia má veľmi blízko podľa mňa k nejakému životnému štýlu zero waste, ale ja sa tam samozrejme neradím, ja som ešte veľmi, veľmi ďaleko od toho, aby som sa mohla zaradiť do zero waste, ale samozrejme nejakými malými krôčkami, čo si myslím, že je asi najprirodzenejšie pre ľudí, sa snažím dopracovať aj k tomu, aby teda tam nebol ten odpad, aby sme vedeli naozaj všetko využiť a teda aj, áno, využiť, to je asi také správne Ono slovo. to má celé taký ekologický podtón, by som povedala. Je ti teda blízka ekológia? Snažíš sa aj ty žiť tak, aby si brala ohľad na to životné prostredie a možno aj doma teda čo najviac využívala veci, ktoré máš a pretvárala ich. Nielen ako hobby, ale proste preto, že chceš.
Určite áno. Nehovorím, že to tak bolo aj v minulosti. Taktiež ma ovplyvnili možno nejakí ľudia alebo proste celá táto aktuálna situácia, kde sa komunikuje, že tá klimatická kríza je naozaj zlá a treba s tým proste niečo robiť. Ale už teda niekoľko rokov sa snažím poviem, že začalo to najprv ohľadom módy, teda som trošku spomalila a prešla som z nejakých fast fashion reťazcov do trošku pomalšej módy, kde som sa začala zaujímať viac o nejakých slovenských dizajnerov a tvorcov a nekupovať si teda zbytočne. Potom sa to tak nejako prevtelilo aj do jedla a moja taká akože dominantná téma sú chladničky a myslím, že aj preto ma ľudia poznajú, lebo ja sa snažím naozaj akože využiť všetky suroviny, ktoré doma máme. Čiže naozaj akože v úvodzovkách do poslednej omrvinky a to platí aj pre tú chladničku, lebo veľakrát tí ľudia nevedia, že idú na nákup, neurobia si vlastne nejaký zoznam, nepozrú si, čo tam doma majú a tým pádom zbytočne vlastne nakúpia niečo, čo nevyužijú, lebo potom to nestihnú spotrebovať a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ono sa to tak nabaľovalo, že od tej módy to prešlo k jedlu a potom zároveň aj tak k celému takému žitiu, že proste spomeňme trošku a snažím sa naozaj akože využívať všetko, čo doma máme, prípadne to pretvoriť a v najhoršom prípade to posuniem niekomu ďalej, že aby som to teda nevyhadzovala. Mne je to veľmi sympatické, tento tvoj prístup k životu, by som povedala. Môžeme povedať, že si vždy bola kreatívna duša, ktorá tvorila, prerábala, vymýšľala, alebo kedy to začalo? Keďže aj tvoj Instagram je teda plný rôznych prerábok a užitočných nápadov. No, ja som nad týmto strašne akože dlho uvažovala, že kedy to začalo, ale ťažko povedať, lebo môj Instagram všeho všudy začal cestovaním. To možno málo ľudí vie, lebo to už sú teda roky dozadu. Ja som teda precestovala trošku viac, keď som bola mladšia. A tak nejako podľa mňa sa nainšpiruješ aj tým vonkajším svetom a jednoducho je to brutálna inšpirácia pre mňa. Čiže ja som tak začala viac tvoriť v oblasti módy, tam som úplne že také iné obzory si našla a potom to tak nejako prešlo postupne, že keď som sa už usadila na Slovensku a tuto v Bratislave, tak som sa dostala do takej tej komunity marketingovej plus nejaké možno komunity influencerov a jedno s druhým a veľmi ma to akože tak nabudilo, že proste poďme skúsiť niečo, čo ťa vlastne baví, dať aj tým ďalším ľuďom. Čiže od tej módy som sa potom posunula naozaj do takýchto prerábok, ale musím povedať jednu vec, čo podľa mňa skoro nikto o mne nevie, čo sa týka tých prerábok a nejakých organizácií kuchyň, tak keď som mala asi, ja neviem, mám 16-17 rokov a chodila som teda ako študentka privyrobiť si do zahraničia, taká tá klasika. Tak okrem toho, že som sa starala o detičky a bola som au pair a podobne, tak som mala takú akože ešte bokovku, kedy som chodila k starším ľuďom. Najprv to začalo len upratovaním, ale mňa to tak chytilo, že oni si ma... Už sa bojím, čo z teba teraz vylezie, čo si tam potom robila. Nie. Ono to potom tak akože im sa to proste páčilo, lebo samozrejme, že už boli nevladnejší, nevedeli si upratať sami. A mne to proste nedalo. Od decka milujem poriadok, od decka triedím, takže som im trošku vytriedila kuchynské linky a ono sa to dostalo tak do povedomia, že potom proste si ma objednávali ďalší a ďalší a že naozaj som chodila do kuchyň, ktoré som akože od piky proste dala všetko von, vytriedila, posortirovala po našom, po východniarsky a jednoducho dala tomu takú akože novú šťavu. Čiže tam to tak všetko začalo a ono si to človek uvedomí až potom, že vlastne kde to všetko tkvie, že ja som si to tak akože neuvedomovala najprv, že aha, že vlastne však ja som to robila predtým, alebo to sú roky dozadu, to je proste mám 33 a bolo to v nejakých 17, keď tak vezme, takže. Čiže ty si vlastne opísala práve to organizovanie domácnosti. Tak by som to povedala, že možno to začalo tým. A aby sme to teda tak nejako zhrnuli, tak ide vlastne o to mať prehľad v tom, čo máme a nejako efektívne to mať uložené, rozložené. Tak? Môže byť? No áno. Ja by som povedala, že tá organizácia domácnosti je hlavne, teda výstižné slovo je poriadok a systém. To znamená, že, lebo vieš, ty si môžeš urobiť poriadok, alebo systém, ale keď to nebudeš udržiavať, tak si tam, kde si bola vlastne na začiatku. Je to o tom, že
vždy, keď idem do nejakej domácnosti, tak sa s tým človekom potrebujem najprv porozprávať a on mi musí vysvetliť, že aký má životný štýl. Lebo ťažko budeš niekomu, kto proste je workoholik, kto je stále v práci, vysvetľovať, že teraz presne si urob si, ja neviem, krabičku z jedzma a dávaj si tu proste veci, ktoré si nedojedol. On to nebude robiť, pretože on na to nemá čas. Čiže naozaj sa tak nejako najprv stotožniť s tým človekom, aký má životný štýl. A potom nájsť tú takú zlatú strednú cestu, ako by vedel zvládnuť si udržiavať ten poriadok. Lebo to je podľa mňa strašne dôležité. Že už keď raz ten systém je, ja ho nastavím, tak ho potom treba proste tak pekne akože... Čo nám prináša organizovanie domácnosti okrem samotného poriadku? Lebo napríklad na mňa to pôsobí veľmi psychologicky, že mám doma poriadok a ja sa preto cítim lepšie. Ja si myslím, že toto platí pre ženy, hlavne, že tie ženy sa cítia naozaj lepšie a sú také kľudnejšie, že majú proste vo veci poriadok, majú to pod kontrolou, je to všetko v pohode. Ale samozrejme je tam ten ekologický podtón, ktorý sme spomínali, že naozaj keď si proste raz urobíš systém a dodržiavaš ho, tak nebudeš si zbytočne nakupovať. Je to ekonomickejšie, samozrejme, a nebudeš zbytočne vyhadzovať, čiže nebudeš zaťažovať to životné prostredie. Teraz je to veľmi náročné, povedala by som, že v tejto dobe, ktorú teraz prežívame, ešte náročnejšie, lebo všetci prerábajú a ono je to super a ja akože fandím každému jednomu, ktorý si ide teraz pretvoriť niečo a využíva tento čas práve na takéto veci, lebo je to ventil pre veľa ľudí. Ale potom sa stáva to, že ideš okolo kontajnerov a tam proste nájdeš kopec kusov nábytku, čo je samozrejme nesprávne, pretože to tam nepatrí a malo by to ísť do zberného dvora. A druhá vec, že sú tam naozaj aj funkčné veci, a mne je to akože veľmi ľúto, mne je takedy doplaču, že tam vidím proste naozaj funkčnú vec, že ja som si párkrát normálne akože išla okolo kontajnera a zobrala som si stoličku, ktorú som si prerobila a dala som mi teda akože nejaký nový šmrnc, ale takto skončí proste kopec vecí, vieš, že radšej by som to posunula na nejaký bazár, alebo potom už fakt do toho zberného dvora a nerobila toto. Čiže aj tam treba nájsť nejakú takú, balans tam proste treba nájsť, lebo aby to zase nebolo prehnané, že teraz idem všetko prerobiť, ale nerozmýšľam nad tým, že vlastne, že čo všetko za sebou nechám. Hej. Čiže s mierou. Mne napadlo aj pri tom, ako si ty povedala, že si niekedy zoberieš od kontajnera nejakú funkčnú vyhodenú vec, že v zahraničí to je úplne bežné, ale keď to robia Slováci, tak sa proste ľudia na nich pozerajú ako na takých, neviem, na také vhodné slovo, zvliekačov, že ty si na to odkázaný, ty si potrebuješ brať veci od kontajnerov a popri tom na tom nič nie je, lebo množstvo ľudí tam tú vec dá, že zoberte si, ja to nevyužijem. Kvetiny, viem, že čo bývajú kvetiny, čo je úplne že nepochopiteľné. Veron, ja by som sa ťa ešte k tomu spýtala, teda k tej organizovanej domácnosti. Či mi vieš dať nejaké 3 tipy, také stručné, čoho sa držať pri tejto organizovanej domácnosti? Ako s tým začať, alebo ako to udržiavať? No začať určite tak. Vždy ten prvý bod je vytriediť, potriediť. Proste povedať si, teda máme teda triedenie, to je taký prvý bod. Druhý bod je povedať si, že čo s tým, čo som vytriedila a kam s tým, lebo je to tiež veľmi dôležité, aby sme naozaj mysleli aj na to životné prostredie. Potom systém, to znamená urobiť si systém, kde chcem mať čo po praktickej stránke, po vizuálnej stránke, podľa toho, že naozaj aká som osobnosť a čo mi vyhovuje. A teda tá posledná vec, udržiavať to. To sú proste 3 veci, ktoré sa treba naučiť. A ešte by som teda dodala, že ja viem, že pre veľa ľudí to nie je proste vec, ktorú sa naučíš za jeden deň. Proste s tým sa musíš tak nejako zžiť a postupne. Ja si pamätám, mala som jednu takú domácnosť, kde bol taký párik a obidva proste workoholici, ale zároveň tá slečna úplne, že umelecky nadaná, typický umelec proste, že život. A jak som im to nastavila v tej kuchyni, tam sa teda jednalo o kuchyňu, tak mi práve nedávno písala, že musím sa ti tak pochváliť, že pozri, že odfotila mi to, že normálne som si akože nechala nejakú fľašku, ktorú mala z nejakou kompótu a veko som si prestriekala, už mám aj štítkovač a všetko, vieš, že úplne sa tak postupne, že úplne maličkými krôčikmi, ale ju to naplnilo a bola z toho šťastná. Čiže naozaj proste vytriediť, urobiť systém, udržať. To je proste dôležité. Teraz ešte asi taká trúfala otázka. Nemusíš mi povedať presnú sumu, ale aká cena je za zorganizovanú domácnosť? Teda ak si objednám niekoho, kto mi príde a zorganizuje mi napríklad kuchyňu, za akou cenou môžeme rátať?
Presne tak, záleží od miestnosti, to je veľmi dôležité, a záleží, aká tá miestnosť veľká je a čo tam chceme robiť. Niekde som robila iba čisto kuchynskú linku, niekde som robila aj chladničku, proste niekto chcel aj niečo doriešiť, to znamená aj domaľovať a tak ďalej a tak ďalej. Ale akože všeho všudy, teraz to naozaj hovorím veľmi tak akože všeobecne, že aby sme nehovorili, že to je nejaká konkrétna cena. Keď sa bavíme o zorganizovaní kuchyne, takej priemere klasická kuchyňa bytová, čiže nič veľké, tak okolo 400-500. Za kuchyňu teda. Áno. Treba rátať s tým, že to nie je len o tom, že ten človek príde a to zorganizuje, ale ten človek predtým sa musí minimálne 2-krát stretnúť s tým klientom, aby ho spoznal. Musí si urobiť brutálny internetový research, kde nájde všetky možné dózy, čo ten človek potrebuje, lebo nie každý si dózy necháva a nedajú sa zrecyklovať. To znamená, musíš nakúpiť nejaké nové. A ty si musíš vlastne všetko pomerať, vymerať, aby si vedela, čo sa mu tam vojde, ako sa mu vojde, čo najviac používa a aké dozy potrebuje. To napríklad je pre mňa celkom akože taká dlhá pasáž, pretože nad tým strávim veľa hodín. No a potom samozrejme, keď tam prídeš, tak mám to tak odmerané, že taká tá menšia kuchyňa mi trvá nejakých 9 hodín, lebo to máš jednak hĺbkové vyupratovanie, zorganizovanie, proste komplet všetko, že naozaj proste prídeš do čistej novej kuchyne. To je taký akože... No a tak. Posuňme sa teda ďalej z tej organizácii domácnosti na povedzme nejakú rekonštrukciu nábytku alebo bytov. Ty si spomenula, že bývaš v Bratislave. Prezradíš nám, aký veľký je ten bytík a či je to tvoje prvé bývanie? Nie je to moje prvé bývanie. Ja mám svoj vlastný byt, ktorý je vlastne jednoizbový, v ktorom teraz momentálne nebývam a teraz bývame v trojizbáku. Touto otázkou som chcela nadviazať na takú teda ďalšiu časť nášho rozhovoru a síce, že dnes, keď sa mladým ľuďom už pošťastí vôbec získať hypotéku a kúpiť si byt, tak ten budget na rekonštrukciu a zariaďovanie im nezostáva už príliš veľký. Lenže bývať pekne a funkčne chce proste každý, to je jasné. Ja som u teba videla, že vy ste si či už kúpeľňu napríklad teda prerobili tak, že ste iba natreli obkladačky inou farbou, vymenili ste tam batérie a dokúpili ste naozaj také základné jednoduché doplnky. Lenže zrazu tá kúpeľňa vyzerala úplne inak a vyzerala parádne. Ako ti teda napadlo urobiť takúto rekonštrukciu? No ono to začalo ešte v tom prvom byte, v tom jednoizbačiku, ktorý som prerábala vlastne pre nájomcov a chcela som, aby bol proste krajší. A začalo to kuchyňou, kde sú tiež dlaždice a vlastne okolo linky. A ja som tak nejako googlila som, ako každý človek, proste Google najlepší kamarát a dostala som sa k farbám od Ballacrylu a od Annie Sloan. A tak nejako som si o nich začala viacej a viacej pozerať, lebo oni majú strašne veľa videí. Takže videla som, že sa dajú proste aj tie dlaždice. Potom som si našla k tomu samozrejme nejaké blogové články, celé postupy a tak. No a vyskúšala som a jednoducho to išlo. Že naozaj to bolo akože pokus omyl prvé, ale vyšlo to super, proste doteraz akože to krásne drží a som spokojná. Takže som to potom aplikovala aj v tomto byte a už som teda išla do tej kúpeľne. Samozrejme som si viacej naštudovala, kúpila som si kvalitnejšie farby, aby mi to vydržalo, lebo je tam výskyt vody v tej kúpeľni, takže... To som sa presne chcela spýtať, že nie je problém s tým, že si premaľovala dlaždice v kúpeľni, kde je vlhko, voda, para. Nemáš teda problém s tým, že by to zle držalo, odlupuje sa to? Nie je to problém, lebo naozaj, keď máš kvalitnú farbu a hlavne zafixuješ to poriadne lakom alebo voskom, aj keď ja odporúčam lak, tak je to úplne v poriadku. Treba myslieť stále na to, že tým, že tá vlhkosť tam je, tak reálne všeobecne lak tvrdne 14 dní. Samozrejme, ty nebudeš čakať teraz 14 dní, aby si tú kúpeľňu mohla používať. Ty ju používať môžeš, aj tá voda tam môže ísť, ale keď už máš nejaké nádobky, šampóny alebo podobne, tak si ich proste nepovykladáš na tú poličku, ktorá je namaľovaná. Lebo ešte za tých 14 dní by sa mohlo stať, že ti to proste navlhne, lebo ako steká tá voda po tej nádobke, tak ona sa dostane vlastne ako keby popod. Že stále to hovorím aj tým sledovateľom, že na to treba myslieť, že keď niečo proste lakujem, nejakú policu, na ktorú si niečo ukladám, proste vydržať aspoň minimálne 7 dní, alebo áno, 7, a potom už by to mohlo byť v poriadku. Čiže môžeme, keď takto premalujeme dlaždice v kúpeľni, môžeme sa kúpať, sprchovať, ale snažiť sa, nech tá voda čo najmenej zasiahne tie dlaždice. Fakt tak opatrne. Asi. No, akože áno, ono už, keď ti ten lak zaschne aj po tých 24 hodinách, môžeš sa normálne
môžeš proste. Tie prvé dni ja som robila ešte to, že som vždy so suchou handričkou jemne tak ako keby oťapkala to miesto, kde bolo vlastne z tej sprchy ako keby tie kvapky vody, aby mi to tam niečo nezanechávalo, ale naozaj robila som to, ja neviem, maximálne týždeň, vieš, že potom vlastne aj ten lak vytvrdol a už to bolo úplne v poriadku. Teraz nič také nerobím, hej, že máme to vymaľované, no skoro rok a je to úplne v pohode, že fakt sa s tým akože nič nedeje. Áno, len si povedala teda, že neodporúčaš zafixovať to lakom, ale skôr voskom. Opačne. Lakom teda, nie voskom, ale lakom. Áno, tak. Áno. Dobre. A ty si takto pristúpila aj ku kuchynskej linke, že si natrela dvierka. Myslím, že si ich teda ani neobrusila, ale si ich len umyla, natrela, zalakovala, prestriekala si úchytky a zrazu tiež to vyzerá úplne inak, famózne. No ja som to možno povedala úplne zjednodušene, tak či mi vieš dať nejaký konkrétny postup s tým, ako na rekonštrukciu kuchynskej linky a či to zvládne aj každý, proste nejaký like a zároveň, či by si nám mohla povedať možno, akú farbu zvoliť a akú nie? No, v prvom rade treba povedať, že záleží od toho, aká kuchynská linka je. Čiže či je to nejaký laminát, či je tam fólia, či je to nejaká plastová fólia na vrchu. A ja som robila takto dve kuchyne. Jedna bola typický laminát, ktorá je podľa mňa v 90% domácnosti. Hej? A potom som mala teda tú plastovú ako keby fóliu, ktorú mám teraz, tá aktuálna kuchyňa. Farby, ktoré som práve vtedy spomínala, tie kriedové farby, sú super v tom, že ty vlastne nemusíš nejakým spôsobom obrusovať ten povrch. Vždy je dobré si odmastiť povrch, to je základ. A nie len tak, že to odmastíme jarovou, ale ja mám teda zaužívané umyť jarovou, ešte raz potom to umyť čistou vodou a potom poriadne do sucha vyutírať. To je taký základ, aby ti tá farba chytila a aby proste neoddúvala. Potom samozrejme prejdeme na nejaký základný nátier. Keď je tá kuchyňa alebo kuchynská linka nejaká tmavá alebo má sitú farbu, tak určite by som dávala vždy bielu ako základ. Samozrejme, keď chceme potom pokračovať bielej, tak dávame iba viac nátierov bielej, ale keď chceme ísť do farby, tak biela základ a potom farba. No a čo sa týka toho, že akú farbu, tak vravím, môžeme ísť do kvalitnejšej farby bez brúsenia, do tých kriedových. To je akože taká dobrá kombinácia. Alebo potom si môžeme vybrať nejaké akrylové syntetické farby. Tam by som už odporúčala trošku prebrúsiť. Stačí úplne jemne, ručne, netreba na to žiadnu elektrickú brúsku, proste rukou a ideme. No a samozrejme po tých nejakých 3 nátieroch, z mojej skúsenosti 3, aby to bolo poriadne krycie, to zafixujeme vždy s nejakou dobou schnutia. Samozrejme, tie farby súčasné, ktoré sa vyrábajú, sú super v tom, že oni veľmi rýchlo schnú. Takže tam naozaj sa tí ľudia nemusia obávať, že budú týždeň prerábať jednu kuchyňu. Ja si dovolím tvrdiť, že jedny dvierka, keby som si teraz zobrala, tak proste za jeden deň ich mám natreté už aj lakom. Čiže tam 3 vrstvy nátieru farby a ešte aj lak a stihnem to za jeden deň. Lebo mi to proste úplne skvelé schne. Samozrejme, keď sa dá to riešiť ešte na balkóne, kde nám to aj prefúkne, je to úplne ideálne. No a potom teda... Ako hodnotíš? Môžeš pokračovať. Ja teda potom ešte nezabudnú na tú fixáciu, kde som hovorila, že buď vosk alebo ten lak. Vosk je super pre mňa skôr na také tie drevené veci, že naozaj echt drevo alebo nábytok. A lak by som dávala potom na dlaždice, na hladký povrch, proste na ten taký plastový alebo kovový povrch, lebo to je také akože také triky. Takže ja by som radšej išla do toho laku, nech mám proste istotu a hlavne keď je tam výskyt vody alebo proste čoho, je to aj odolnejšie voči oteru z mojej skúsenosti, takže tak. Ja som sa chcela spýtať, že ako to hodnotíš s odstupom času? Či by si urobila niečo inak? Po prípade, aké najčastejšie chyby môžeme urobiť, keď si chceme premalovať kuchyňu? Kuchynskú linku teda, tak. Áno. No, písala mi jedna sledovateľka, na to si tak spomínam, že proste najprv jej to vyšlo a potom jej to nevyšlo a tak sme hľadali chybu, že čo sa stalo. A zistili sme, že teda ona zvolila úplne iné farby. Dala si ich namiešať a ja som tie farby nepoznala. Čiže v prvom rade, že ak chce niekto robiť niečo podľa mňa, že tak, ako to robím ja, tak naozaj buď sa poradiť, alebo používať tie farby, ktoré mám odskúšané, lebo ja predsa len nie som maliar a nemám proste odskúšanú nejakú širokú paletu farieb. Naozaj robím s tým, čo mám v domácnosti, teda akože povrchy, ktoré mám v domácnosti. Čiže je to naozaj potom ťažké hodnotiť, že prečo vám to nechytilo a podobne.
Takže naozaj radšej, keď si nie som istá, napísať, overiť si a hlavne aj v tých obchodoch špecializovaných sú ľudia, ktorí sú super, sú proste dostatočne vzdelaní na to, aby vám vedeli poradiť. Takže stále radšej ísť do toho. A čo sa ešte také dialo, myslím, že ja sa musím priznať, že mne poslalo asi, ja neviem, možno aj 150 ľudí, už som dostala teda fotky, že ako si premenili tie kuchyne a kúpeľne, ale všetci to urobili úplne, že bravúrne. Že ja som normálne sa nestačila diviť, že akí sú šikovní tí ľudia, že si to všetko takto vedia urobiť. Možno bol problém ešte v tej fixácii, že nevedeli teda, že aký lak kombinovať s akou farbou, to sa ma často pýtajú, alebo teda, či lak alebo vosk. Je to naozaj také, že keď to človek v živote nerobil, tak nemôže vedieť. Hej? Čiže keď sa mu nechce googliť, tak od toho sme tu my, tí, čo to už máme za sebou a vieme poradiť. A ako to vychádza cenovo? Povedzme taká menšia kuchynská linka, ja neviem, 2 metre možno, taká klasická do nejakého jednoizbáku, povedzme teda, keď má človek štartovací bytík a menšiu kuchynskú linku a použije kriedové farby a lak na záver. Dobre, tak poviem ti tak, že keby nepoužil kriedové farby, ale tie akrylové, lebo to mám vypočítané, a že tá moja prvá kuchyňa ma vyšla do 120 eur s tým, že som mala aj nový digestor. Hej? Takže to bolo super. Tá kuchynka je menšia, hej? Je to jednoizbák, takže na to myslieť. A tam som vymaľovala aj podlahu dokonca. Čiže to bolo také, že super, akože cenovo. Keby sme išli do tých kriedových farieb, tie sú drahšie. Povedala by som, že skoro až trojnásobne drahšie. Ale zase oplatí sa. Ale hlavne teda na tie dlaždice do kúpeľne, tam ich odporúčam. I keď musím povedať, že naozaj niektorí sledovatelia vymaľovali aj tými akrylovými kúpeľne a záchody a držím to takisto. Čiže ťažko povedať potom o tej vydatnosti, respektíve, že koľko rokov to naozaj vydrží, lebo ja mám s tými kriedovými mám skúsenosť, aj čo sa týka nejakých reviews, čo som si preštudovala, že tých 5 rokov by to malo naozaj vydržať, potom by to stačilo len prelakovať a znova proste nejakých 5 rokov by to malo držať. Ja ťa preruším teda, trošku zrýchlim. A ako udržiavame potom takéto dlaždice, či už v kuchyni alebo v kúpeľni? Stačí to tiež len nejakou vlhkou handričkou pretrieť, alebo môžem na to naniesť rôzny saponát, rôzne, ja neviem, čistidlá? Jarová voda je úplne OK. Ja veľmi akože chemikálie nepoužívam, snažím sa používať nejakú ekologickú drogériu, aj čo sa týka čistiacich prostriedkov, tam je úplne v pohode, funguje. A dokonca sa mi stala taká vec, že som si raz nechtiac oškrela červený necht o túto bielu dlaždicu, ktorá mi vlastne teda dostala. Na to odporúčam, teda dúfam, že nerobíme žiadnu reklamu, je to úplne simplý produkt, ale je to Toro, ktoré je ja neviem, ešte poznám ho z detstva, taký prášok. Najlepšia vec na svete, podľa mňa stojí to 5 korún, človek si to kúpi a proste je to super. Akože fakt je to super. Skúšala som to aj na dlaždici, aj na tom lamináte, keď sa mi tam náhodou niečo prihodilo. Čiže netreba sa báť, je to zafixované, takže ten lak to drží a dá sa to v pohode umyť. Teda. Ja pozerám, že my sme sa celkom slušne zakecali a namiesto nejakých 20 minút sme to poriadne natiahli. Každopádne, Veronika, ja ti veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Mňa to mimoriadne inšpirovalo a sama sa si pôjdem pozrieť po týchto farbách. Tebe veľmi držím palce, nech sa ti aj naďalej darí v tvojich rekonštrukciách a prerábkach a verím, že ti aj po tomto rozhovore pribudnú noví sledovatelia. Zároveň odporúčam všetkým ľuďom, ktorí či už nemajú možno ten budget na kompletnú rekonštrukciu a prerábku, aby skúsili si teda niečo vlastne vyrobiť, aby si skúsili komodu natrieť farbou a hneď dostane teda aj ten nábytok druhú šancu a určite to bude vyzerať super. Ešte raz ďakujem za rozhovor, prajem ti ešte pekný deň a teším sa na ďalšie výtvory. Ďakujem, Maja, majte sa krásne, ahoj. Ahoj.